Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 8 na poveď, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Poradie fialové, biele, čierne, žlté, čierne, neby. Jednotka to bola hneď. Koľko trojuholníkov? Tu sa často mylím. Jeden. Budem to mať tak o dvojnásobok. Jeden. Takto 2, 3, 4, 5, 6. To isté aj na druhej strane, takže 12. Potom bereme 13, 14, 15, 16. A sú tu ešte nejaké? Neviem, či som počítal tieto malé. Idem ešte raz. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý dokopy, piatý, šiestý, šestka, dva je 12. Tento 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 hľadám nie. Alebo je to 20. Iba 16. Napočítal som viac, to je zvláštne. Americká vlajka 50 hviezd. Čo tu máme? 9, 25, 4, 36. Kanárske ostrovy, španielčina. Súčasťou moderného 5 boja nie je skok do diaľky. India, bývala anglická kolónia. Ararat je v Turecku. Klasická dráma 5 častí. Snowboardiaci Irka Mádlovoj Takotek. Meno umelo vytvoreného jazyka Esperanto. Mačkovita šelma, gepard, dobrý vojak Švek, Jaroslav Hašek. Laurin Klement, Česko. 4, 1, 4, minus 1, 7, minus 3, 9, minus 4 je 5. Hlavné mesto Moldavska, Kišiňov. Aké písmeno doplníme? Páty, šestý, sedmý, čtvrtý. Čo tu je? Je. Štyri krát päť je 20, takže